Avebury. Najväčší megalitický komplex na svete, neďaleko Malborgu vo Wiltshire, 26 km od slávneho Stonehenge. Obrovský kruh komplexu pamiatok, kde sa nachádza aj záhadný Silbury Hill. Aký bol účel týchto miest a prečo boli vybudované v tak veľkých rozmeroch? Slúžili ako kultovné miesta na náboženské účely? A aký bol vzťah medzi megalitickými kruhmi, rituálnymi alejami a umelo navršenými kopcami, ktoré tu stoja dodnes? Poďme sa spolu pokúsiť zodpovedať si niektoré tieto otázky. Celý tento komplex sa pokladá za najpozoruhodnejší komplex pochádzajúci z mladšej doby kamennej a doby bronzovej.